Teraz by sme prešli ku chvíľke uvažovania nad Božím slovom a budeme mať ako základ toho uvažovania z 8. kapitoly listu rímským, verše 14 až 17. A požiadal ma brat kazateľ Ivan Lukáč, že by sme zaviedli aký nový prvok, že budeme stáť pri čítaní tohto kázňového textu z takej úcty k Božiemu slovu, ktoré chceme vykladať. Tak vás poprosím. Ešte raz teda rímským 8, 14 až 17. Lebo všetci, ktorých duch Boží vedie, sú synovia Boží. Neprijali ste predsa ducha synov otroctva, aby ste sa zasa báli, ale prijali ste ducha synovstva, ktorým voláme Abba, Otče. A ten istý duch spolu s naším duchom osvedčuje, že sme dietky Božie. Ale ak sme dietky, sme aj dedičia, a to dedičia Boží a spolu dedičia Kristovi, ak s ním trpíme, aby sme s ním aj boli oslávení. Nech sa páči, posaďte sa. To je kázňový text a nad týmto textom by sme sa chvíľu zamysleli. Aj minulý týždeň, pokiaľ ste tu niektorí boli, tak viete, že sme sa zamýšľali nad otázkou spásy, spasenia a i dnes tam zaznie vlastne ešte taká úvaha, alebo také podnety na rozmýšľanie práve k otázky spasenia spásy. Každý deň sa musíme vyrovnávať s určitými ťažkosťami. Niekedy menej, niekedy prejde ten deň, ako keby žiadne ťažkosti neboli. Inokedy ale máme taký čierny deň a máme tých ťažkostí veľa, však poznáme to asi všetci, ak to niekto nepozná, tak je šťastný človek. A vtedy, keď máme tie ťažkosti a musíme ich riešiť, tak hľadáme nejakú záchranu, nejaké východisko z tých ťažkostí. A keď by sme to preniesli do náboženského slovníka alebo do kresťanského slovníka, tak by sme hovorili, že hľadáme spásu. Spása je východisko z nejakej biedy života, z ťažkosti, z utrpenia a zo smrti. Hľadáme spásu a svojím spôsobom ju hľadajú všetci ľudia. My sme mali teraz v týždni na fakulte obhajoby a jeden doktorant tam hovoril o spáse a ja som sa ho potom pýtal, či v istom slova zmysle nehľadá spásu každý človek. A nakoniec aj on hovorí, áno, určite, len rozdiel je v tom, kde tú spásu nachádzame. V tom je ten rozdiel. Hľadá ju každý, ale kde ju nájde. Skutočne to je pravda. Jedni sa uspokoja s nejakým ľudským riešením, s vlastnými silami, ako keby Boha nepotrebovali. A možno, že to robia aj tak programovo, lebo sú ateisti a vyznávajú ateizmus, alebo agnosticizmus a hovoria, že vždy a za každých okolností sa musíme spoľahnúť len na svoje sily. Druhí sa niekedy spoja aj s okultnými všelakými praktikami, silami, ako keby existovali nadprirodzene obdarovaní ľudia a položia do nich svoj osud a svoju nádej na spásu, na záchranu. Ja sa nestačím diviť, koľko ľudí telefonuje na TV8, kde je nejaká veštica. Asi to poznáte, ak nie, tak si to nalaďte. Niekedy, ale nevolajte tam. A veľmi veľa ľudí dá na to, čo tá veštica vyveští nejakým spôsobom im. Samozrejme, že to je obchod, ale oni tomu veria, mnohí ľudia. No a potom je tretia skupina ľudí, do ktorej patríme aj my, kresťania, že hľadáme spásu prostredníctvom viery v živého Boha. V reálneho Boha, ktorý dosvedčil svoju moc a svoju lásku, svoj vzťah k človekovi tým, že nám dal svojho syna, teda že sa zviditeľnil, že prišiel k nám na zem. A to zároveň znamená pre otázky spásy to, že my
na tejto spáse máme akúsi spoluúčasť, i keď nie je tu definitívnu, samozrejme, tá patrí Ježišovi, ale môžeme z toho tušiť, že keď sa Pán Boh zviditeľnil, priblížil sa, stal sa našou takou blízkou spásou, tak vlastne on chce, aby sme mali na tej spáse podiel už tu a teraz. A myslím, že to je to dôležité alebo cenné, čo prežívam aj ja v svojom živote v spáse, že vlastne to nie je vec, ktorú len posúvam do nejakej vzdialenej budúcnosti, kedy zomriem a kedy budem mať nejaké duchovné spoločenstvo s Bohom. To isté aj bude a očakávame to, ale veľa o tom ani z písma svätého nevieme. Sú tam len metafory, sú tam len obrazy, sú tam pozvania anebo nejaké také i vyvolávanie určitých nálad, že to bude niečo, o čom nepoznáme a tak ďalej, čo bude úžasné. To je v poriadku, máme právo sa na to tešiť. Lenže mnohí kresťania zabúdajú, že to pozvanie k tej večnej spáse sa týka práve našej časnosti, tohoto časného života. A to je zlé, keď na to zabúdame, pretože potom možná žijeme takým spôsobom, že to môže aj odraďovať tých, ktorí by ináč treba tú večnú spásu v Bohu skrze Krista hľadali. Ako sa dostávame k tomuto riešeniu? Ako sa k nemu človek dostáva? Znie to skoro ako rozprávka, ale je to tak. Predstavme si, že sme sa narodili do veľmi chudobnej rodiny. Tá rodina bola dysfunkčná, deprimovaná, rodina bola bez nejakej takej výraznej nádeje a bez vyhliadok pre lepšiu budúcnosť. Bola to rodina, ktorá vlastne nežila, ale skôr živorila. Nemala o vás ako o dieťa záujem, nestarala sa o vás. Predstavte si takú situáciu. A teraz si predstavte, že okolo vás ide nejaký láskavý, nežný, dobre situovaný, dobre vyzerajúci človek a ten sa k vám prihovorí, vypočuje vás a povie vám, že vás má rád, že vám ponúka, že vás zoberie do svojej rodiny vlastnej a že tam budete mať všetko, čo si nemôžete dovoliť v tejto rodine a že to všetko vám ponúka len tak, bez záväzku, z lásky. Chce od nás, ako od tých detí, ktorých oslovil, iba jednu vec, dať mu svoj súhlas. Súhlas stať sa jeho dieťaťom. Skutočne takto povedané to znie ako priťahnuté za vlasy, neskutočne rozprávkovo. A predsa to je v podstate presne to, čo vyjadruje spása v Duchu Svetom. Nastáva v tej chvíli, kedy vložíme svoju vieru a dôveru do Ježiša Krista a stane sa našim pánom. Apoštol Pavol v liste rímskym, z ktorého sme aj čítali, sa dostáva v 8. kapitole hĺbšie. Pokračuje vo vykreslovaní, v ilustrovaní takej nadradenosti až, či prvenstva života v Duchu Svetom. Cítiť tam potešenie, ktoré človek, ktorý sa vyrovnáva s ťažkosťami a hľadá východisko z nich, má, keď hľadá to východisko v Duchu Svetom. Hovorí nám, že každý zachránený človek, ten, ktorý našiel v Kristovi to východisko, tú spásu, bol vzatý a premiestnený do Božej rodiny, kde môže a má využívať všetky práva detí tejto rodiny. A tak vlastne, aké sú to práva, aké sú to privilégia, na ktoré myslí apoštol Pavol? Položme si túto otázku. Ja som sa nad tým zamýšľal a tak hľadal som v pamäti aj v písme a 3 veci by som chcel povedať. Tá prvá je, že máme novú rodinu. To prvé privilégium, ktoré máme, je, že máme novú rodinu. Možno mi poviete, ale ja novú rodinu nepotrebujem, ja mám dobrú rodinu, mám svoju rodinu. Ale podľa apoštola Pavla tá nová rodina, do ktorej sme adoptovaní, nám dáva aj novú výchovu, nový smer, nové vedenie. Je to vedenie, ktoré
už nie je ľudské, nebo s ohľadom na ľudské plány, ako prežiť, ako zabezpečiť rodinu, prípadne ďalšiu generáciu, ale je to vlastne vedenie, ktoré sa vyznačuje konkrétnym a každodenným vzťahom s Bohom. Apoštol Ján v 1. liste píše v 3. kapitole: milovaní, teraz sme Božími deťmi a ešte sa neukázalo, čím budeme. Vieme, že keď sa zjaví, budeme mu podobní, že ho uvidíme takého, aký je. V tom kázňovom texte v 14. verši sme čítali: všetci, ktorých vedie Boží duch, sú Boží synovia. To znamená, že tí, ktorí sú, nebo ktorí sme v tej novej rodine, sa učíme sa konať, správať ako rodina, ako celok, už nie len pokrvných, príbuzných, ale tých, ktorí sú spojení vierou. To je jeden zo spôsobov, a teraz prosím o pozornosť, to je jeden zo spôsobov, ako Duch Boží dosvedčuje nášmu duchu, že sme Božie deti a že sme prijali tú spásu. Viete, že v tom kázňovom texte bolo napísané také smelé slovo, ktoré som dal i do mota toho kázania, že Duch sám dosvedčuje nášmu duchu, že sme Božie deti. Jeden zo spôsobov toho dosvedčovania Božieho ducha nášmu duchu je, že sme v novej rodine, že prijímame tie pravidlá novej rodiny a že ochotne v tej rodine aj pôsobíme, pracujeme, stretávame sa a máme sa navzájom rádi. To druhé privilégium, ktoré máme, je, že máme nového otca. To s tým súvisí, s tým prvým. Verš 15 nám hovorí, že sme neprijali ducha otroctva, aby sme opäť žili v strachu, ale prijali sme ducha synovstva, v ktorom voláme Abba, tam je otče, ale správny preklad by mal byť otecko, tatinko, to je Abba, aramejský tvar, ktorý tam nie je náhodou napísaný takým spôsobom, že otecko, ale je to preto, že sme boli vytrhnutí zo strachu, boli sme aj vytrhnutí zo strachu odsúdenia, zo strachu večnej smrti alebo zo strachu z ničoty a podobne, ale boli sme zároveň vlastne akoby pritiahnutí do tej rodiny a už sa nemusíme sa báť, nemusíme sa cítiť ako, že nie sme prvoradí alebo prvotriední, presne povedané, členovia tej rodiny, pretože tuto vychádza z rímskych predstav, starorímskych predstav. V starovekom Ríme, v čase, keď vznikal tento list rímskym, to je okolo roku 50, keď vznikal ten list, tak tam mali slovo pre adopciu odvodené od slova syn. Grécky syn sa povie hios, ano, a to synovstvo, tá adopcia teda sa povie hiotchesia. Teda je to vlastne tá adopcia znamenala veľké privilégium, pretože znamenala legálne synovstvo. Preto ten obraz adopcie je prekrásna metafora toho, čo pre kresťanov urobil Pán Boh. V starovekom Ríme dával zákon otcovi absolútnu autoritu nad svojimi deťmi, a to dokonca i vtedy, keď boli dospelí, tak dlho, ako otec žil, bez ohľadu na vek dieťaťa, mal vlastne právo vo veciach jeho osobných i majetkových práv, ale zároveň tá adopcia znamenala aj pre toho adoptovaného, že má všetky práva ako tá rodinné práva a že mu určité veci náležia a nikto ho nemohol o tie veci obrať, i keď bol adoptovaným synom. Bol teda akoby fyzickým, prirodzeným synom alebo dcerou. Pri adopcii sa rešpektovali 3 zákonné záležitosti. Adopcia teda bola stálou, permanentnou záležitosťou, nebolo možné dneska adoptovať dieťa a potom ho vyhodiť nebo zrušiť tú adopciu. To druhé, že ten adoptovaný syn teda mal všetky
práva legitimného syna v novej rodine a tretie, adoptovaný konkrétne získával všetky tie práva novej rodiny a zároveň strácal práva starej rodiny a hľadelo sa na ňo ako na novú osobu. Ako na novú osobu. To je veľmi dôležité, pretože vlastne ten obraz hovorí, že Pán Boh, keď nás adoptoval za svoje deti, tak nehľadí už na to, čo sa stalo v minulosti, pred našim obrátením, predtým, než sme boli adoptovaní do tej rodiny, že všetko to staré bolo zrušené. A táto adopcia je možná podľa Božieho slova vždy, keď počujeme Božie slovo, keď vyznáme hriechy, tak sme akoby adoptovaní do tej Božej rodiny a to staré je zrušené. Ľudia na to síce spomínajú, pripomínajú nám to a všelijaké také nepekné veci robia, ale Boh to nerobí. Boh nás berie ako nového človeka, nových ľudí. No a potom ešte tretia vec z toho privilégia, ktoré máme, posledná, je, že máme novú slobodu. Práve tým, že sme noví ľudia, tak máme novú slobodu. Aj minule sme si spomínali, že jeden prvok spásy je, že máme slobodu k rozhodovaniu sa pre dobro. Nemusíme otročiť zlu a tým, čo je s tým spojené. Teraz vlastne tu naznačuje písmo, že máme novú slobodu. Už nie sme, aby som hovoril slovami písma, zavádzaní satanom a chúťkami, vrtochmi tela. Nie, že by nás tieto nepokúšali, to vieme všetci, bolo by klamstvom hovoriť, že to je ináč. Oni prichádzajú, tieto pokušenia a tieto vrtochy tela, lebo ten zlý, ktorý je rôzne nazývaný v Svetom písme, Satan, diabol, zvodca, strháva nás a občas sa mu to aj darí, ak to poviem takto personifikovane, teda prichádzajú myšlienky na zlo a občas sa darí týmto myšlienkám zla v nás zvíťaziť. A tá spása je v tom, že my to vieme, že to je nepatričné a vieme, kam máme ísť pre pomoc. V tom je tá spása. A v tom je to privilégium tej novej slobody. Máme svedectvo, že sme Božími deťmi, vďaka Ježišovi, ktorého sme si vybrali, zvolili slobodne, dobrovoľne. Máme spoločenstvo s Bohom a to také spoločenstvo, že môžeme oslovovať Otca Abba, Otecko. A mne tak prišlo, keď som si to čítal, že to je veľmi pekne napísané v tom Svetom písme, pretože myslím si, že i v tom nenáboženskom svete, keď niekoho pekne oslovujete, tak je veľmi ťažko toho človeka zarmucovať. Keď ho máte rádi, že? No a keď oslovujem Otecko, tak určite nechcem zarmútiť toho Otecka. A to je tu tak metaforicky povedané, že keď máme taký vrelý a blízky vzťah k Bohu, tak ho nechceme hriechom znovu a znovu zarmucovať. A takže vlastne v tých ťažkých chvíľach rozhodovania sa každého dňa nech je nám i toto pomôckou a tým nasmerovaním k spáse. Že máme ten taký vrelý, osobný, krásny vzťah s našim nebeským Otcom, s našim Oteckom. A to je, bratia a sestry, pre dnešok všetko, čo som chcel povedať k spáse. Nie je všetko s nami v poriadku, nemôžeme teraz odísť a povedať si, všetko je OK, pretože prídu nové zápasy a keby sme si sladko takto povedali, že nám je všetko v poriadku, tak možno, že by prišli prehry. Musíme byť na stráži, musíme byť ostražití, ale zároveň vieme, že i v tých najťažších pádoch, v najťažších problémoch máme niekoho, o kom vieme, že sa tam môžeme vrátiť, nasmerovať, keď zo správnej cesty vybočíme. Preto vám to zo srdca aj sebe prajem, pretože takéto prežívanie spásy na každý deň, myslím, je to, čo robí život šťastným. Nedávno som čítal jednu takú knižku, čo mi Dana požičala na dovolenke, ktorá bola o manažmente a bola to knižka, ktorú viem podpísať.
témer všetko, čo ten človek tam povedal, je pravda. Ale jeho záver bol, že máš všetko dobre robiť, máš využívať čas, máš si všetko naplánovať a tak ďalej. Zdvojnásobíš, strojnásobíš svoj plat, svoj vplyv, budeš mocný a budeš šťastný. Takže on dával rovnitko medzi to, že budeš mocný a vplyvný, rovná sa budeš šťastný. No, poznám dosť veľa ľudí, ktorí nie sú mocní ani vplyvní a sú šťastní. Takže je možné aj v tom civilnom svete, nie vo svete viery, nájsť takých ľudí. Takže určite, že vplyv a moc je pekná vec, najmä keď sa pekne využíva, ale šťastie je o inom. Šťastie je, ako hovoril svätý Augustín, keď naše srdce spočine v Bohu. Vám to želám, aby spočinulo v Bohu. Amen.